Občianske združenie Návraty v spolupráci s klubom otužilcov Šíravské Bobry zorganizovalo jubilejný 10. ročník podujatia s názvom Živá biela voda. Otužilci z rôznych častí východného Slovenska si aj napriek doslova arktickej zime zaplávali v chladných vodách Hlaborca. Akcia mala aj kresťanský charakter. Akcia tradične prebiehala pri mestskom parku Kerta, znova nadviazala na dávne tradície, tie sa zachovávajú hlavne na dedinách. Na sviatok troch kráľov si ľudia v potokoch umývajú tvár a ruky, aby boli po celý rok zdraví. Podujatie malo samozrejme aj duchovný rozmer. Veriaci si totiž v januári pripomínajú Boží krst. Členovia klubu otužilcov v Ranovské Vidry spestrili podujatie krátkým trojkráľovým programom. Okrem nich si v studenom Laborci zaplávali aj členovia návratov a klubov z rôznych častí východného Slovenska. Vranovskí ľadoborci, košické tulene, sabinovské mamuty, no a naša teda ako spolupracujúca organizácia Šíravské Bobry, ktorá nám v značnej miere pomohla to zabezpečiť. Dovedna prišli viac ako 4 desiatky otužilcov. Zimu najviac pociťovali ešte na brehu. Teplota vzduchu sa totiž pohybovala okolo 10 stupňov pod nulou. Pocitovú teplotu zhoršoval nepríjemný nárazový vietor. Podľa Františka Džupu to bolo doteraz najchladnejšie počasie počas doterajších ročníkov akcie. V samotnej rieke to však nebolo také zlé. V tom čase ešte tuhý mráz netrval dlho, preto voda nestihla zamrznúť. Jej teplota bola okolo 1 stupňa nad nulou. Okúpali sa aj dlhoroční otužilci. Jedným z nich bol Marián Mati. Ja osobne sa venujem asi 30 rokov otužovaniu, hlavne kvôli zdraviu, pretože zdravie je na prvom mieste a samozrejme v dnešnej stresovej dobe odplavuje to stres, adrenalín, je to super proste. Človek sa osvieži. Otužilci sa príjemne zabavili, rozdávali úsmevy na všetky strany, narad prišiel aj spev, nálada bola výborná, účastníkom akcie sa vo vode jednoducho páčilo. Super, super. Keby nefúkal vietor, tak je to perfektné. Užívajú si ľad, takže spokojný som. Aké to tam bolo vo vode? Celkom príjemné. Na to, že som to prvýkrát bola. Zima som zrejme, ale v pohode to bolo. Dalo sa to zvládnuť, bolo to veľmi príjemné. Miriam Sobotová nebola úplným nováčikom. Zdravotne prospešnému otužovaniu sa rôznou formou venuje takmer rok. Jeho vyznávači zhodne tvrdia, že si pomaly nepamätajú, kedy mali chrípku, nádchu či angínu. Nie sú to nejakí amatéri, do chladnej vody sa ponárajú pravidelne, či už v studených potokoch alebo riekach. No a každý deň si doprajú aj výdatnú studenú sprchu.